Ahoj. V pomerne krátkom čase som už druhýkrát na Slovakia ringu. Z toho jasne vyplýva, že mám radosť, teším sa a tým pádom môžem natáčať vlogy. Ten dnešný vlog bude principiálne o dvoch zážitkoch s dvomi autami, pretože takéto zážitky si nechcem nechať pre seba a musím sa o ne deliť. Najmä ak idem jazdiť na okruh s Meganom RS 4. generácie. Áno, máte pravdu, jazdil som s ním už v Chereze, no ale vynechali by ste tú príležitosť vyskúšať si verziu Sport na okruhu, pretože tamto bol Cup a teraz chcem vidieť, ako jazdí ten základný Megan a ako je možno vzdialený tomu Cupu. Okruh máme otvorený, tak poďme na to. Tak poďme spolu opäť na Slovakia Ring, tentokrát s Meganom RS, ktorý si idem vyskúšať. Je to sport verzia, nemá kapový podvozok, ale má podobné pneumatiky, ako mal ten môj Megan predchádzajúcej generácie. A vlastne to bolo jediné moje vlastné súkromné auto, s ktorým som bol na Slovakia Ringu. Chcem si to porovnať. Samozrejme, chcem vedieť, aký bude tento základný Megan. To znamená, nemá žiadne príplatkové kapové brzdy. Má len svoju preplňovanú 1.8. Chcem vedieť, ako to pôjde v porovnaní s 2-litrom, ale hlavne ma zaujíma, ako sa bude správať podvozok na špecifických zákrutách Slovakia Ringu, ktoré naozaj špecifické sú, pretože majú taký charakter, ktorý umožňuje asi viacej typov nájazdu, viacej jazdných štýlov. Samozrejme, aj ten môj je určite svojský, takže teraz si to tak opäť zahrejeme. Trošku sa zorientujem na tom Slovakia Ringu, ako to funguje, ako to bude držať. Dúfam, že pneumatiky majú správny tlak. Jazdil som tu s týmto Meganom v daždi aj na semislikoch. Bolo to veľmi zaujímavé. Teraz mám Dunlop SP Sporty. To znamená, že sú to pneumatiky cestného charakteru s ľahkým športovým nádychom. No a samozrejme, aby sa ten Megan zmenil, tak tu máme tlačidlo RS, kedy ho prepínam do režimu toho ostrého, športového. A ešte takto môžem trošku uvoľniť aj tú stabilizáciu. Prepnem si to do režimu manuálneho radenia. Padla mi pod volantom, túto pákou to nejde. Samozrejme, nejde mi o trhanie rekordov, ale tie semislíky boli trošku prívetivejšie, musím povedať. Tieto štandardné pneumatiky asi budem musieť dávať pozor, aby som ich neprehrial. Čo sa mi však páči, sú tie úžasné nájazdy do zákruty, kedy sa ten zadok pekne natočí. Prevodovka má tendenciu trošku kopnúť. Uvidíme, ako v tejto dlhej zákrute, či sa to bude dať držať vo vnútri. V podstate toto auto sa dá krásne riadiť plynom. V zákrute nemusíte ani mykať volantom. Takže sústredíme sa na brzdenie. Prvý horizont a pomerne ťažká zákrutá. No, tak ako nebola to sranda na týchto pneumatikách, ako máte možnosť vidieť.
Normálne mám pocit, že idem občas ako keby so zadokolkou. Som neskoro brzdil zbytočne. Tu nie je samosvorný diferenciál Torsen, ako je v tej verzii kapovej. To znamená, že to nie je také ostré vo výjazde. Bolo trošku vody ešte zo včerajších búrok. Páči sa mi to vedenie stopy v zákrute. V Coro Control sa v RS režime mení. Ja si skúšam jednu vec, či vlastne sa dá využívať akoby ten inštitút krátkej dráhy s tým Coro Controlom. Zo Slovakia Ringu ešte neodchádzam, pretože si musím analyzovať svoju jazdu a čas, ktorý som dosiahol, pretože s týmto autom, teda s tou čierno-žltou 250-kou, akú som mal kedysi, som dosiahol čas 2 minúty 38 sekúnd aj nejaké 3 desatinky. Teraz som bol o sekundu aj desatinu pomalší, mal som tiež Dunlopy pneumatiky, ale z toho jasne vyplýva, ak sa teda môžem vyhovoriť, že tam neboli semislíky, že ten nový Sport Megane je minimálne tak rýchly na okruhu, alebo skoro tak rýchly, ako verzia Cup predchádzajúcej generácie, avšak tá 250-ka. Mám pocit, že včera to bolo na tých semislíkoch lepšie a to je možno také zistenie, že ten nový podvozok s 4Controlom je náročný na pneumatiky. On to posunul do takých dimenzií, že si to viete jednoducho užiť. Že ešte aj v tej sportke nemáte klasický samosvor a to auto má perfektný výjazd do zákruty, ale potrebuje sa oprieť aj o nejaké pneumatiky a to je, myslím si, základ. To znamená, ak sa chcete voziť rodinne a užívať si tie benefity Renault Sportu, tak tá základná verzia Sport je až. Ale ak chcete jazdiť na okruh, predsa by som odporučil Cup. Jednoducho si za tým stojím a práve vďaka tomuto porovnaniu vám to viem povedať. A poďme k ďalšiemu autu, ktoré som tu vyskúšal prednedávnom, respektíve poďme aj k ďalšiemu, ktoré som tu videl a nemohol som o tom rozprávať. Totiž v jednej z tých garáží za mnou nám ukázali nové BMW X5. No a keďže sme to nemohli natáčať ani fotiť, tak som si povedal, skúsim vám to v takom stand-upe opísať. Tak som to nahral do glogu, pripravil som si to. Akurát potom prišlo embargo a nemohli sme ani toto vypustiť von. A museli sme čakať až do tejto chvíle, kedy vyjdú von prvé informácie a hlavne fotografie, prvé zábery X5-ky. A tým pádom celý ten môj opis je asi na nič. Alebo môže byť na jednu vec. Môžete si porovnať, ako som to auto opísal a ako vyzerá v reále. Takže tu je môj krátky stand-up o X5-ke, o tom, čo som videl. Ak ste videli štúdiu X7 a tu keby ste spojili s X5 starou alebo teda súčasnou, tak je z toho nová X5. To znamená, že tie obličky sú obrovské, teraz môžete otvoriť oči, takéto veľké minimálne na výšku, takéto široké, čiže sú veľké, ale z toho bočného profilu, ešte sa môžete pozerať, majú tie také skosenia, sú také ako hexagóny z nich narobené nielen pri pohľade spredu, ale sú skosené takto do takého reliefu aj spredu. Svetlá, laserové, tradične bavorák, keď si spomeniem, a ja mám zatvorené oči, na tú masku dole, teda na ten nárazník, je tam veľký radar, ale je to zabudované decentnejšie ako u Audi.
Je tam tiež veľa lesklých plôch a ak hovoríme o niečom lesklom, tak to bude v interiéri. Ale ešte tak zvonku. Vzadu obrovské svetlá, sú také masívne na tej karosérii, lebo aj karoséria masívna. Ale tým, že auto, ktoré nám ukázali, má 22-palcové kolesa a obrovské svetlá vzadu, tak tá karoséria akoby tak ustupuje. Je celá hranatá, taká trošku do Q7-ky to ide, ale tie hrany spôsobujú, že nevyzerá tak veľké to auto, aké je. A čo sa mi páči, tie zadné svetlá majú taký relief. To znamená, že tie linky, ktoré poznáte od BMW, tak sú poriadne akože vytiahnuté. Čiže keď budete umývať to auto šampónom doma, tak pekne vám celá tá špongia takto vojde do toho stredu svetiel. Otvorme vyše 600-litrový batožinový priestor na novej X5-ke. Teda klasicky ten materiál, taký koberec, ako poznáte z BMW. Ten kufor je hranatý, pod dnom zatiaľ nič, ešte tam nejaké zbytky zabudli z toho, keď robili prototyp. Ale čo je tu? Elektrická roleta, tá, čo zakrýva batožinový priestor, ale viete, aká je, že keď si predstavíte, že takto ju rukou, teraz zase pozerajte, takto ju rukou vždy natiahnete a že čo potom s ňou, že ju vybrať. Tu máte tlačidlo a tá roleta, celý ten valec, zíde takto popri sedadlách dole, otvorí sa mu klapka v batožinovom priestore, toto keď sa zasekne, no a tá roleta vojde dnu a celé sa to zaklapne. Tam bola snaha urobiť niečo viac pohyblivé, ako má Range Rover vzadu. Aj keď X5-ka aj nová má dvojité otváranie toho veka, aj to sa deje elektricky, ten spodok hore-dole. Vzadu je teda dosť miesta, tak ako v súčasnej X5-ke, možno trošku viac. Všade sú USB-C vstupy, čiže s klasickým USB-čkom bye-bye, to už jednoducho tam nedáte. A vzadu sú také úchytky na tablety a samozrejme všetky tieto elektronické srandičky. A keď poďme do kokpitu, čo je tam ako fakt cenné? Ten kokpit vás obopína možno ešte ako na E30 české, hej, ten náznak, že celé to navalili na vodiča, ale vpredu je nový displej, už nie ten, ktorý má klasické budíky. A čo je najviac zmenené, čiže ten kokpit ako šoférsky, to ako je tam šofér, super. Aj volant tradične BMW. Ale ak niekomu prekážalo, že všetky tie BMW sa s radiacou pákou a s tým všetkým ovládaním podobajú jedno na druhé, tak už teraz to nebude. Druhá vec, podobá sa to trošku na A8, to znamená sklo, sklo, sklo. Všade je to také, ako keby zaliate sklom dokonca. Na to, aby ste dali péčko na tej páčke, predtým to bolo fajn, tak to tu hore na tej zlíčke. Cvak, cvak, cvak. A teraz na tej X5-ke je to takto, že musíte to dať. A všetky tie tlačidlá, ktoré sú, ktorými vypínate štart, stop, zapínate, štartujete auto, to sa tiež presunulo k páke, tak to všetko má to, tú takú haptickú odozvu. To znamená, že už to nie je klasické tlačidlo, iba to tak drn, drn, zadrnga pod prstom. Čiže taký môj dojem, keď som to auto videl, od 1 do 10, ak to máme hodnotiť, ja by som dal tomu 7,5, čo sa týka toho prekvapenia, hej, že keď som to auto zbadal, ale je to tradične BMW, no a verím, že už o chvíľočku, keď táto skupina tu pomaličky odíde, takže aspoň trošku si driftneme z BMW M5, keď budeme mať zapnutý zadok, to znamená vypnuté ESP. OK, tak uvidím, ako to bude so 600-konskými silami na vode. Prešiel som s M5-kou asi 30 metrov a teraz mám s ňou driftovať na vlhku. Ja si skúsim nahodiť nejakú rýchlosť. Op, ty vole. Tak, toto som nečakal, že... No ja som... Á, skoro. Ty vole, tak toto, že ma M5-ka tu vycvičí, musíme ísť do vyššej rýchlosti. Musím si nájsť to miesto správne. Aha, len on... Tam je toľko newtonmetrov. A čo je zvláštne, ja teraz trošku si zhrniem tie prvé dojmy. To znamená, že ja som normálne pustil plyn a vlastne vlastnou váhou sa tie kolesa točia s otrvačnosťou. Ako vždycky, všetko rýchlo, rýchlo, aby sa nám to nejak podarilo.
Ale bude to mať jednu výhodu. Vyskúšam si M5-ku v porovnaní s čírymi zadokolkami, to znamená M4-kou a následne M2-kou. A poviem vám, ako to funguje, aké to je. Teda tá prvá skúsenosť bola taká, že aj keď som tradične ubral v tom drifte, tak na tej klzkej ploche tá brzdná sila motora bola obrovská. Tak uvidíme. Poviem vám potom, ako to bude ďalej. No, tak zem štvorko je to fajn. Napokon som sa s M5-kou dostal aj na okruh a nejakým spôsobom som začal to auto nasávať vo vláčiku takzvanom, ale nebol to rýchlik, bol to taký vláčik osobáčik, ktorý ide občas aj cez tunele. Takže bolo to také prvé dotyky, ako keď mačička skúša, či je tá voda mokrá, teplá alebo studená. Jednoducho takto sme tú M5-ku trochu ošahali, ale už teraz vám musím povedať, že jednoducho koní to má do ošalená. Šoferujem novú generáciu BMW M5, ktorá je výrazná tým, že je to vlastne pick-up, lebo si môžete dať štvorkolku. Tie štvorkolky sú dve, normálna a športová. A potom tu môžete mať ešte pohon zadnej nápravy. Čo si vlastne pri vypnutom ESP nemôžem vyskúšať tu na Slovakia Ringu. Ešte je M5-ka význačná tým, že má ľahko zapamätateľné parametre. 600 koní, 750 Nm, že koľko máš koní? 600. A ešte tá performance verzia má 6,25, ale jednoducho aj tých 750 Nm sa ľahko zapamätá, hlavne to, že od 1500 otáčok to bude šlapať. Dobre, vyskúšame teraz, aký to má zvuk. Dosť civilný, ako čakal som od V8, že to bude trošku viac. Tak, poď. Dvojka ide skoro 100. A tak ťah to má neskutočný. Začínal som na strede rovinky a mám skoro 200. A už sme dobehli celú tú grupu. Ja pevne verím, že sa bude aj rýchlejšie jazdiť, lebo... Ale aspoň vidíte, čo človek zažije, že mám M5-ku v rukách. A no a čo? Je mi to v princípe, ako sa hovorí, na dve veci. Aj túto zákrutu by som si chcel skúsiť v plnej paráde. Našťastie tá M5-ka je tak silná, že brutálne zrýchľuje. Až teraz olietali tie kusy nalepenej gumy. Strašné kone to má. M5-ka prvá, v podstate tá prvá generácia, aj vysielačku treba občas chovať medzi nohy, aby tu nelietala. Prvá generácia M5 spojila akoby tú takú víziu sedán a športové auto, povedzme. Toto je v prvom rade komfortné a zrýchľuje to smerom dopredu ako 760. Že človek tak necíti tú rýchlosť. Napríklad nedá sa mi podľa ucha normálne radiť. Hej, že ten turbomotor je taký, že podľa ucha som to pár razy pretočil. Len vidíte, máme pred sebou aj takých pomalších. Ako maskujú tú hmotnosť. Ale chcel by som viac počuť to výfukové potrubie. Tak to je to úplne tiché. A teraz, no, je rozdiel, ale napríklad keď zapnete na RS Audi alebo na Porsche klapky vo výfuku, vlastne mu dáte dýchať pomocou tej elektroniky, ktorá to odklopí, tak to počuť viac. Len zrychlujem ako Boeing a on brzdíme už pred horizontom pomerne skoro. M5-ka má tú turistickú štvorkolku, kedy ide len o trakciu, potom má tú zábavnú, kedy prioritu hrá zadok a ten predok si to len tak doťahuje, alebo potom plne vypnutý predok a len zadokolka. Ja som to skúšal pred chvíľou na tých klzkých plochách, tak prvýkrát ma aj pretočilo s M5-kou, pretože ja som ubral, ale tá brzdná sila motora bola taká, že mi to ako keby dalo
brzdu na tú zadnú napravu, musel som sa naučiť to držať niekde v tom takom, v takej neutrálnej pozícii. Ale páči sa mi tento moment, že aj v tej bežnej štvorkolke, keď to zalomím a pridám, tak zadok nejde. Je tam taký ten náznak, že zadok sa bude chcieť čmíkať. Čiže bude to asi hravé auto, ale potrebuje naozaj rozbaliť. To si teraz tak v hlave len usporadúvam. Tu by sa dalo ešte potiahnuť až potom brzdy. Head-up display má samozrejme aj to také M-kové zobrazenie. Čo, ideme už dole? My sa ani všetci nevystriedali. OK, tak vypíname. Čau. No vidíte, nejak sme sa extra na tej M5-ke nepovozili, ale aspoň ste virtuálne boli za volantom a dúfam, že z toho, čo prežívam, som cez monitor niečo preniesol aj k vám. Hoci ste tu so mnou neboli fyzicky, ale ak vás autá bavia, tak dúfam, že vás bavil aj tento Glock. Ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalších testoch a samozrejme aj pri ďalších Glockoch. Ahoj!